Niekto mi píše na Discord. Tak to... Robo! Tak keby si povedal, že ti niekto zvonil. No charges left. She's low. One Je na tej wave. Ne, na wave. Áno, tu. Pôjdeš hore. Aj mi nehovoríš, že si ho preskočil, kamo. enemy remaining. Lebo to si neklipuj. To bolo hnusné, ja viem. Aj to... Čo? Ale peklo! Player standing. Mám info. Kdeže mnou? Na sajte. Spike planted. Si myslíš, že to Ačko, ale Bčko si musí jesť to podľa mňa. Teda to je jedno. Last player standing. Flank. Spike down A. Čo to je za timing? You will not kill my allies. Dvaja. That's three. Operátor. One enemy remaining. Nice. Na operátor. Poď, poď. Dáš. No peeking. Ace alebo ace. Ticho. Jaký som? No, dobrá alfa. Že nie sú zapnuté aspoň jedno evidence. Nie. Takže to môžeme jebnúť na zem. Dobre, tady má krucifixy berám, nie? No to by v podstate pomohlo, ale ne. Ale postavím okolo seba si tam. Ne, my sme v tomto dome, ale O. zapol si skriňa. A to... Chudák! Nie! Maťo! Zjem. Dajte mi batéku, posiaľ toho môžeme ísť na vec. Poďme, idem vás poťahať. Žiner, čo je na... proti tým dem... Čo máme zobrať ešte? Hento na čo toto je? Jo, koho? Chlapci, mal som vás jať, je to démon, mal som vás jať, čaute, je to démon. Mal som vás jať, je to démon. Daj mi sem dart. Kam? Mi je to jedno, nedali na setu. Tam mi ho daj do toho... Dobre, Here. Robo Okay. ne. Start A všetci. Áno, Dobre, áno, tak ja áno, kupujem. poďme. Počkaj. Scanning ahead. Found them. Lebo A ja Bridget mám. pičovňa. A ty máš koľko? Počkaj, ty, Môžeš. Jetka, aj rovná 0% winrate? Na metro, kúdy v týme, čo má 0% winrate? Môžem tvoj ghost, Go away. A na tejto mape. O, do piče! Not ready. In sight. Cutting their vision. Bot. 10 seconds left. Držu. I have this fight. One enemy remaining. Hej. Hej. Last player standing. No ja to. Sej! Go! Sej! What? Ani arke sende. Poď aký style, a ja si mám čo zmeniť, aký style? Ja viem, čo chceš si daj. Ja si im vyššieť, mám v piči. Frajer, no. Dobre. Jet, are you here? Hello. Koľko máme času? 29. Jaké to je za... The best time, Jet. Jak mi tyká. Nejde o to jak, ale o to, že si vyhral. We got this. Moja Odin True Power sa ukázala, že dneska. Need a drop. V poradku. Čo ma vám dalo, prišiel? Nedám ti Thank vám you. dal. Hej, Odin. Tak mi hodím. Počkej.
Need a drop. Čo sa mu tam nedám, ty mám dávaj o tým. My sme jej killed. Tak by sme to diamandu. Hovorím. Ale actually tak... Ako, môžeme to skúsiť. Ako môžeme. Jo. OK. Keď tu smokne, tak ja hodím hand na Mazel, takže bude... Ale chodím... Here. Vydržte, vydržte. Vydržte. Ja idem. Teraz. Strieľam naspäť. Ja som strieľal. Revealing area. Chápeš, ho na seba bejtil. There they are. No. Ešte. Nemôžem. Máš na boje. Za nebou. Šťastia. Čo? Ja! On midlane. She's still gunning for you. Jak mi Riko. Ona hraje sa na autistov. Poď, ideme? Robo, ideme? Glow. Píše. I'm gonna shoot for bait. Vyhrali sme.